Ty si tu? Čo tu robíš? Ako vidíš, sedím. A za čo? Ja neviem. A vy tu čo robíte? No, to by sme aj my radi vedeli. Stalo sa nám to isté, čo vám. Ja myslím, že to bude nejaký omyl. Vôbec neberú ohľad na to, že sme dámy. Rozviažte ich. A nie sme v Taliansku. Som doma. Urob si sám. No vidíš? On nás pozná. Ja som ti hovoril, že to bude nejaká labúda. Si! Labúda! A čo, ma nepoznáte? Je. Mária! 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 Ty si nás dal uniesť. Hej, veď trochu mafie nikoho nezabije. Znamená, na čo toto divadlo, prosím ťa? Aby sme si nám trošku pospomínali. Viete, aké je ťažké zohnať hercov na nezáväznú besedu? A čo, sme už takí starí, aby sme začali spomínať? Ale nie ste, chlapci, nie ste. To iba tak vyzeráte. Ale, no. Nech sa páči, k stolu, na kus reči. A akú kávu si dáme, chlapci? Signorina Cappuccina. Tu je moje zátišie, prosím. Tak čo hovoríte na to? Pozrite sa. Marian, tak toto a vraj kávička. No a toto si ty všetko ako sám? Nie, nie, nie. Ja mám na to svojich ľudí. Dobrý večer. Ahoj, Júko, ahoj. Vítajte. Toto je môj osud. Nemôžem sa ho zbaviť však. Cíte sa dobre, o všetko sa postarám, sadni si. No. Nemajte starosti. Chlapče, toto vyzerá na pravú taliansku večeru, čo povedete, to je krásne. No, to zasa schodneme. Takúto neviazanú besedu som ešte nikdy neviedol, no tak uvidíme, ako sa tebe vyvíjať. Špagety sú to? No pýtaj sa ma, pýtaj sa ma. Môžeš nosiť, vidíš, tam má tie špagáty. Pochopil som. Špagety, tak roznáš to. No ale najprv si pripíme na to, že sme sa tu všetci stretli tak dobrovoľne. Tak, drahé kolegyne a kolegovia, vítajte. Na zdravie. Na zdravie. A kto ešte príde, Marian? Ja, no tak to je moje tajomstvo. On sa objaví v pravý čas. Ja viem. Hasica. Ja. Prosím. Pozrite sa, čo to nesie. Prosím. Ale Júlo, no, to je čo, Pálko? To je všetko. Júlo. Prosím. Tá, no, speciálne. To je melónie. Melón. Tak ako to je? No, drahé kolegyne, kolegovia, ako to vlastne ako bolo s tým prijatím na VŠMU, keď už takto sedíme? Ako to bolo? No tak vtedy sa na VŠMU dalo dostať oveľa ľahšie ako teraz. Myslíš? No pravda. Menej ľudí bolo. No ja si spomínam, nemal som etidu, pretože som mal kolegu jedného, ktorý bol o deň skôr na tých prímačkách. Kájo, náš spolužiak. No a ten mi tú etidu deň predtým mi kázal, aby som ho predviedol, tak ja som ho predviedol. Ukradol a on ju ukradol a on ju robil. Čiže ja som vedel, že už tú etidu robiť nemôžem. Tvorčia krádež, to musím hovoriť. To bola prvá tvorčia krádež. A pretože oni to odo mňa vyžadovali, tak som sa začal vyhovárať, že mám taký oblek a že tam tie parkety, že tam je dosť ako prašno, že sa zašpiním. A na to mi Huba povedal, tak sa vyzleš do treneriek. Tak som sa vyzlekol do treneriek. A začal som. Ja som mal takého partizána, čo ide vyhodiť most do povetria. Áno, a ja som mal partizána. Podarilo sa. A pretože som vedel, že tu etidu už robil Kájo, tak som sa začal plaziť. A odplazil som za tej komisii pod stôl. A tam som dostal zúfalý záchvat smiechu. Že čo tých ponožiek, aké mali ponožky, tí profesori, čo? No zrejme. A smial som sa tam, smial. A to zúfalstva z toho smiechu, naraz Huba sa hovoril, beriem ho. Víš, zrejme to bol taký umelecký zúfalý smiech. Na prvé prijímacie skúšky tiež ma neprijali, hoci som hovoril celkom vraj pekne po slovensky, ale mal som už na škole brata. A kým zistili, že on je na režii a jedem na herectvo, tak uplynulo pol roka, takže išiel som na druhýkrát na skúšky a potom ma prijali. Ale to mňa napadlo, keď takto jeme, že aký som fakt, ja som bol strašne naivný. Ja som tak stál pred tými dverami, pred tou komisiou a jeden starší kolega, ktorý už tam bol prijatý, išiel okolo a hovorí, nemáš cigu? A ja som hneď vyťahoval z tašky klobásu. Marian bol veľmi naivný, však my sme boli na vysokoškolskej brigáde, sa pamätáte, v Banskej Bystrici, v Národnom dome, on bol prvý raz v živote v kaviarni, Marian, ešte bol v 0. ročníku. A my sme si dali 4 koňaky, takí tí starší spolužiaci, a on hovorí, no doneste nám to ešte raz, 4 krát.
a potom platil 10 korunáčkov. No prvý raz v živote bol v kaviarni. Nie, no lebo u nás krčme, u nás dedine vtedy pol decka stálo korunu 60 alebo 2,20. No tak som to tak zrátal, on tak väčšia kaviarna, tak áno. 10 korun, no. No mňa neprijali, pretože on mi poradil, už 3 vtedy bol taký intrigán, on mi poradil tiež partizánsku etídu, že partizán Zemľanke, v poslednom momente už prichádzajú tí Nemci a on má zjesť zoznam tých partizánov, ostatných, aby ich nepochytali. Zješ papier a uvidíš, že to zaberie. Tak samozrejme, že som mu naletel, ja som poctivo zjedol ten papier a to bola práve tá prihláška na herectvo. Vzpomínam na tie krásne chvíle, chvíle muzické s elánom, hrať dobrých i nedobrých. Hrdo som vykročil na dosky akademické s odvahou prevalcovať národný. Prijímacia porota vždy každého domotá, moje monológy strácali svoj dej. Vzpomínam na tie krásne chvíle, chvíľach podobných, keď aj suverén prichádza o nádej. Ja viem, nepríjmu ma, husiu kožu mám. Ja viem, nepríjmu ma, husiu kožu mám. Cindy, jo, jo, jupi, jo, jo, jupi. Nepríjmu ma, husiu kožu mám. Ja viem, nepríjmu ma, husiu kožu mám. Ja viem, nepríjmu ma, husiu kožu mám. Cindy, jo, jo, jupi, jo, jo, jupi. Nepríjmu ma, husiu kožu mám. Jem sníval si o ceste rájom, sľúbili ti internát. Nebol intrák ani nájom, musel som na zemi spať. Veď ty máš slzu na tvári, líznem si, ona je pravá. Ja spomínam na dekanský. Maličká slzička nezaškodí, bez nej sa ani chlap nenarodí. I rieši problémy za uzlené, po rokoch na všetko. Vzpomínam na tie krásne chvíle, chvíle muzické s elánom, hrať dobrých i nedobrých. Keď Greenhorn vykročil na dosky akademické s odvahou prevalcovať národný. Dnes už viem, čo je lesk, čo je bitka o potlesk. S nikým nemá zná. Vzpomínam na tie krásne chvíle akademické, veď každý z nás o čosi koleduje má. Ešte dobre, že ja som taká živá kronika a že všetko o vás viem. Vy ste skončili Vysokú školu muzických umení, potom ste nastúpili na vojenskú základnú službu do vojenského umeleckého súboru a potom vás mali prijať do Slovenského národného divadla. Julo, máš presne pravdu, no? Prepáč, máš pravdu, len bolo to úplne naopak. Najprv sme boli v Národnom divadle a potom sme šli. No a my sme také šťastie nemali, teda ja. Ja som nemala šťastia, ja som ani nemala zelenú. Rovno sa do divadla Jozefa Gergora Tajovského spoznávať krásy Slovenska, lebo to je nádherné. A vieš, že to je na tebe poznať. To je pravda, že mladí dnes majú zelenú.
ale pýtajú si modrú knižku. Zelenú majú. No ale my sme neboli konformní, my traja. My sme po modrej knižke netúžili, my sme skutočne išli na vojnu. A zaujímavé je, že sme narukovali priamo z Talianska, kde sme boli na zájazde z Vysokou školou muzických umení. Áno. A odtiaľ sme narukovali priamo do kasárne, však stalo. Áno, pamätám. A ty si navrhol nejak zastávku vo Viedni. Vo Viedni sme mali takú malú zastávku, tam sme si veru pekne dali ostriať hlavy za 6 šilinkov na ježka a prišli sme pred kasárenskú bránu, mali sme také flašky, rufíno, víno červené. A náčelník, keď nás videl, v akom stave sme prišli, taký ostrihaný, nás nepoznal, si myslel, že sme nevyspatí, unavení, hoci sme neboli unavení, poslal nás vyspať sa, tak sme rukovali posledný. Áno, ja tu kecám a potom nedostajem, oni všetci majú nakrátky, no. To ja poznám. Ja to preberem, ja som jedno sústo zjedol. No a potom sme mali taký tzv. Príjimač, takže všetci ostatní vojaci boli mesiac na výcviku, my sme mali len 10 dní. A to znamenalo na dvore, na Škovrančej ulici, sme cvičili poradový výcvik, pravobok, ľavobok, čelom, zad a podobne. Ale Marianovi to nešlo, vždycky to robil opačne. Tak náčelník na ňo vyskočil, začal kričať, tak Labuda, čo si to dovolujete, však? Ja som potom tak vyštartoval tým poradovým krokom, predstavil som sa a povedal som, sú náčelník, ja to nerobím na schvál, je to moja neschopnosť. No a keď na úprimnosť každý dôstojník musí teda zareagovať, to uznal, pretože ja som bol veľmi úprimný človek, tak ako ty, Julo. Sám som býval dôstojník, poznám to. A viem, že som raz slúžil, lebo som chcel spraviť kariéru, tak som si vždy pýtal služby na vrátnici v kasárniach. Dal som si tú dohodu, tie patróniky, to som ešte z detstva mal rád. No a to som to tak vyselo a stále som tam tak dôležito tváril. Zazvoní telefón raz. Tu si mal telefón. Sa mnou službu, ja sa na to pamätám. Áno, zazvoní telefón, zdvihnem. Prosím, vojenský umelecký súbor, prenikla k vám družica? Ozval sa z toho telefónu. Čo? Prenikla k vám družica? Ja hovorím do toho telefónu. Počkaj, idem sa pozrieť na dvor. No a položil som a stano. Zatiaľ, čo bolo, povedz, jak to potom dopadlo. No a to bolo heslo, ktoré nám oznamovalo z Trenčína, že najvyšší poplach a všetci behom hodiny, aj civilní zamestnanci, musia stáť v dvojstupe na dvore a odvážajú ich autobusmi do Rače. Neprezrajú sa niečo? Nie na víno, samozrejme. No dobre, tak boli ste vojaci, ale už medzi časom ste aj filmovali, v televízii ste sa objavovali. Napríklad, kým sa skončí táto noc? Tu ste neboli len krásni, ale aj mladí. A bola nám hej. Sedíme v pane. Také ucha, iba v mliečnom. Áno, a práve si obzeráme mliekárky. Pani Betka, prosím vás, rádajte mi tam. Víte, že sa pritom zapotím? Pani Betka, platím, alebo sa stratím. Vedúci party. Miloš, bez party. Čo piješ, Miloš? No, ukáž, ukáž. Ja? Neboj sa, ukáž, čo piješ. Mlieko, šumienku a najradšej mám cigerku. Čo sme pili pionierskom tábore. Ale Miloši, poďte ke mne, ja vám udelám dve kávičky. No, darmo. Mlieko a šumienky nesvedčia pravému Slovákovi. Raz, dva to s ním zamála. No, tam, Didi. Ja vás počkám, áno, a potom Alinka. A pozrite, ako idú do peňazí. Sú to nie prvé peniaze, čo sa prehajdáka. No. Experiment sa finančne nevydaril. Pripíjam na prehajdákanie pri ďalších pokusoch. No teda pozri sa, ako ten čas rýchlo letí. Niečo mi prihára, musím tam ísť. Nevyhováraj sa. Udržujte konverzáciu. Áno. Budeme hovoriť o kompótoch. Nie o tebe.
No ale naozaj sme boli všetci traja v Národnom. A potom sme ako jediní v histórii dali výpoveď. Išli sme preč, lebo sme si mysleli, že nám budú dávať iba také malé šteky. A pravdu povediac, ani ja som nechcel tak hneď znárodne na začiatku kariéry. No ja si myslím, že tovariši by sa mali najprv vydať na vandrovku. Až potom sa stať majstrami. Ja vážne, chlapci, nepoštvali ste si takto náhodou osud? Pretože ísť do Národného okľukov, to znamená ísť odzadu. Stop. Čo robia títo cudzinci v českom filme? Títo dvaja sú cudzincami akurát v slovenskom filme. Tak nezdržuj, ideme ďalej. Vám zachcel, čo? Do Národného nie, ale na Korzo áno. No, ale Korzo to bolo divadlo. A tam sme zakúpili na také dobré 3 roky, nie? Boli to krásne roky. Čo všetko sme si tam zahrali, pamätáte sa? Je to už 20 rokov, čo sme mali premiéru Čakanie na Godota. Však stalo. Veru, to boli krásne chvíle. Ja sa pamätám, keď sme to začali skúšať, tak režisér, Strnisko a Lasica, ktorý... Áno, ja zaskecám a sa mi neujde. Režisér, Strnisko a Lasica, keď sme to prvý raz prečítali, tak odišli veru domov, taký smutný, pretože tá filozofia, ktorá v tejto hre bola, tak nepatrila do takých mladých tvári a mladých úst, ktorými sme my tam vtedy disponovali. Ale po týždni sa vrátili a pamätám sa to odkrývanie tých textov, jak sme to hľadali, až kým sme to našli. To bolo také tvorivé obdobie, ktoré človek málo kedy zažije. Atmosféra bola neopakovateľná, aká môže vzniknúť len v takom malom priestoriku, ako to divadlo bolo v bývalej pivnici. No, kde sme sa všetci navzájom videli na tom predstavení, hádam aj posledného diváka. A treba povedať, že ten divák bol stály, že ľudia tam za nami chodili. Že to divadlo sa otriasalo burácajúcim smiechom, to ľudí fascinovalo. A chodili tam ľudia z celej republiky. Keď prišli do Bratislavy, tak sa hnali na Korzo. Stáli tam. Ale najprv sme si tam museli veľmi vydobiť. Lebo isté. Začiatky, ako tu hovorí chlapci, neboli ľahké. A vydobili sme si to vlastne hosťovaním v Prahe. Áno, kde nás... Z návratu z Prahy sa zmenila názor aj kritiky. A zrazu sme boli v milosti aj u tých, čo sme predtým v milosti neboli. Ale čo bolo fantastické, že nás spájal nás všetky, ako sme tu, spoločný názor, že sme sa vedeli na tom istom zasmiať. Ja si myslím, že dôležité, že to, čo sme si my s Ostanom a Spalom na divadelnej fakulte založili sme si divadelný krúžok pri divadelnej fakulte, tak takisto v tomto malom divadelku na Korze sme pracovali, ako keby sme neboli zamestnaní, ale ako keby sme mimo pracovného času mali krúžok a značením a zelánom a s chuťou, ako sa to len dá povedať, sme pracovali. Stali sme sa takými korzármi siedmých morí. Alebo lepšie povedané siedmých múz. Rozhodli sme sa sami písať svoj životopis riadok v poriadku. Nelákali nás asi nalinkované trasy a život podľa cestovného poriadku. Na nohách prach a blato, no nemôžeme za to, všeličo sa nám postavilo do cesty. Prešli sme kilometre a stále nie sme v centre, veď do centra sa asi každý nevmestí. My sme tí korzári siedmých múz, korzári bez lodí. My sme tí korzári siedmých múz, to sa vraj nehodí. A tak tu čakáme na autobus, my sme tí korzári siedmých múz. Thank you.
kráčame svojou cestou, nie je to prázdne gesto a nevnímame závory a zábrany. Vybrali sme si túto, ideme po nej s chuťou a možno, že už niekto kráča za nami. My sme tí korzári siedmých múz, korzári bez lodí. My sme tí korzári siedmých múz, to sa vraj nehodí. A tak tu čakáme na autobus, my sme tí korzári siedmých múz. Korzári siedmých múz, korzári bez lodí. My sme tí korzári siedmých múz, to sa vraj nehodí. A tak tu čakáme na autobus, my sme tí korzári siedmých múz. My sme tí korzári siedmých, korzári siedmých múz. Tak sa nám v tom tuneli, zvanom divadlo na Korze, páčilo. No, ale sa nám dopáčilo. No a tak sme všetci, ako tu sedíme, odišli na novú scénu, dobrovoľne, tak ako sem. No, dobré, ale také ľahké ste to nemali, lebo ste museli robiť všetko. No, tak to je pravda. Dokonca napríklad sme hrali operete. Veru, ale. A ja som musel, predstavte si, zmeniť pohlavie. Volá ma niekto? Áno, ja, matka predstavená. Ste v kláštore, pán Celestén? Áno, matka predstavená, som vo svojej cele, ale prepáčte, nemôžem sa vám momentálne ukázať, matka predstavená. Nemôžete, a prečo ste chorí, či čo? No, áno, matka predstavená, ale nie, niečo podobné, matka predstavená, som nahý. Jaj, priečilo by sa vášmu i môjmu presvedčeniu, keby som sa vám momentálne mal takto, matka predstavená, ukážeme. Áno, chápem vás, milý Celestén, vôbec sa mi nemusíte ukázať. Stačí, keď si ma vypočujete. Máma dnes navštíviť môj brat, viete, a ja budem na modlitbách. Bude taký láskavý a vysvetlite mu to. Urobíte to za mňa, milý Celesténko. Major Gros, dnes na to živý. Brat vašej predstavenej, dobrý deň, čakám tu na sestru. Dobrý deň. Som Celestén, organista tohto kláštera. Matka predstavená vás prosí o prepáčenie, že vás nemôže osobne prijať, ale je na modlitbách. Na modlitbách? Na modlitbách. Tak nebudem ju rušiť. Príde mi dokedy. Apropos! Pán organista, boli by ste takí láskaví a odovzdali mojej sestre list. Krásne, precítené, drahé céry. Nechcem o vašich mladých dušiach zbudiť márnomyselnosť, ale musím vám povedať, že som s vami veľmi spokojná. No, rekreačná prestávka sa mala začať. Sa mala začať o pol hodiny, no. Ale keďže ste mi urobili takú radosť, tak sa môžete ísť rekreovať hneď. Ďakujeme, matka predstavená. No, prosím, slečna Korina. A teraz už chýba iba bosk. Počkaj, s tým happy endom, môj major. Ja sa vám musím priznať k jednej hroznej veci. Ja nie som žena. Ja som muž! Ja som ten už rok nezvestný poručík Champlantré. Poručík Champlantré. Kto by si to bol pomyslel, že vy ako Korina. Ale aj keď ste muž, poviem vám, čo si čo vás poteší. Happy end je možný. Pán major, vy si jazda... Áno, som. Ale nie je to, čo si vy myslíte. Úprimnosť za úprimnosť, synu. Ani ja nie som major Grove de Chateaujibi. Som predstavená kláštra svätá Cecília. Ergo Champlantré, happy end je možný, som žena. No a musel si aj spievať a dokonca aj baletiť. Julo, veď balet je umenie, po ktorom súčasný divák priam prahne. Jasné, niet nad balet.
Asi by to nešlo, však. Asi no už tak, nešlo. Balet nie je tvoja silná stránka. No, Marian, v minulosti si naozaj vykonal slávne a záslužné činy. No, najmä za Prvej republiky. Reprezentoval si. Náš anjel spas. Tak se nám vrátil. Dobre urobila. Ten bankár, to je také chudiatko. Co na ní furt máte? Milu je na vysoké společenské úrovni. Ej, ale aj ja som riadny kanec. Šaman, daj to húar! Šaman, daj to húar! Tu som si frajar. Frajárečku, zamil... Ručičky boskávam, slečinka. To dievčatko sa mi páči zo všetkých najviac. Pane poslanče. Na ktorej izbičke pracuješ? Kde máš dielničku? Dovolte, prosím, abych vás predstavila. Není třeba. Račte, prosím. Koňak, pane? Rýchlo, preboha. Prosím, pane. Pistole, pane. Nemáte nabito, pane? A to sa musí? Ano, pane. Prečo to nemáte v rýchtiku? Anděl spásy, prosím. Láska je silnější než smrt. Duranský Juraj, veľkostatkár a poslanec. Priatelia mi hovoria Juro, Juro. Bože, jak vysoko som klesla. Miláček, čo s tebou urobím? Ale najkrajšie to bolo, keď sme sa nezáväzne kochali na ženách s pánom Hrušinským. To je krásny čas. Krásne sa dejchá. Každou takovou chvíli by si měl člověk pamatovat a schovat si na horší časy. A potom takový ohřejváček na zimu. Ono už těch krás ubejvá, ale něco pořád ještě máme. Nějaký lesy nám zbyly, pivo máme dobrý.
Někdy. Chvílej to, já jdu pro talíře. A holky, Karle? Holky máme nejkrásnější na světě. Tam se hrabou Španělky nebo Taliánky, většinou mají kozinovi. Všim si si, kolik těch našich holek chodí bez podprsenky. Všim. To je skamoda, víc. Já jsem rád, že už to dorazilo i k nám na venkov. Tak, to byla vesnička má Oskarová. No, holubkovia moji, sladí, počkajte s tým Oskarom, všetko som zariadil. No a tak pekne ste za tým Oskarom vykročili. Máš tam závozníka? Já ho neviděl, byl zase tam. Vidíš ho? Vidíš ho, vola nemožnýho? Ten pilíř byl týden starý. Stálně 500. Oskar, veru, myslel jsem si, bán má za ušami, že to spolu někam dotiahneme. A ozaj, odkiaľ si toho chlapca vyhrabal? Veď si viděla spod zeme. Reku chlapec Pešti, vyzná sa vo veľkom svete. A on sa nevyznal ani v Prahe. Nie len, že sme neprerazili, ale ešte sme aj narazili. A čo si myslíš? Kto ti narafičil tú pipu? Tu ste prepásli svoju životnú šancu. Tento záber pozná celý filmový svet. A dúfam, že ti to neurobil na schvál, no. Takto ťa podraziť a pripraviť o poriadného Oscara. No veď, kto by zveril takému šoférovi takého Oscara? No moment. Oscar je síce pekná vec, ale bána nechajte na pokoji. Pretože Jánoš je kamoš. Chalupu prodal si? Zlatý chlapec. Tak prosím, a tu je moje slúbené tajomstvo. Moje prekvapenie. To som nečakal, že by. On je v roli. Jánoš Bán, Budapešť, člen divadla Jožu Katona Sinhás. Jánoš, zdravím. No moment, a tomu ako ostalo? Ozaj. Jánoš, vystaň, ustaj, Peša! Ale by sme ho neboli poznali. Dobrý večer. Na zdravie, Gliši Gedre. Ty, ako ste sa dorozumeli? Veď ty nevieš po maďarsky. Čo, Jánoš vie po slovensky? Jánoš vie po česky.
ale iba 11 slov, ktoré mu predpisoval scenár. A tieto slová Jánoš používal, keď sme sa rozprávali v Prahe na hotelovej izbe. Na skvedanú, pane páre. Servus, vítaj. Tie sa nudíš, čo? Sadni si. Dá si kávu? Hm? Kávu. Á, rohlík. Aj nie, daj pokoj s rohlíkom. Kávu, tureckú, no terek. Pane Pávek, ja nechci k Turkovi. Ja viem, ty chceš rohlík. A čo doma v Pešti? Žena, deti zdravé? No, deti, kiči, eď, ketu, háro? 57. Neplásni. 57, derekek. Ne. Biografu mají. Áno, áno, v Prahe mají, áno. No ale predsa nepôjdeme v tejto horúčave do kina. No povedz, na čo? Na skledanou? Ale nie. Vieš, čo tam teraz bude? Rohlík. Hej, ceček, daj pokoj s tým rohlíkom. Rohlík nem. Rohlík nem. Pôjdeme na pivo, rozumieš? Pane Pávek, ja nechci k Turkovi. Nepôjdeme k Turkovi, neboj sa. Pôjdeme do pivárne. Sme predsa v Prahe, rozumieš? Pôjdeme na pivečko, rozumieš? Na pivečko. No, konečne. No tak zopakuj, čo si dáme? Rohlík. No s Bohom. Naskladanou. Ja nechci. Jaj, no vidíte, takto som sa ja rozprával s ním. Skvelé. A teraz vás vyskúšam, či vy sa dokážete aspoň trošku porozprávať s Janošom. No skúšam. Janoš, máte rád rohlíky však? Pochopil zo Slovenčina. Ten, kto veľmi chce a ten, kto má chuť, ten sa predsa musí s každým dohodnúť. Ten, kto veľmi chce a ten, kto má chuť, ten sa predsa musí s každým dohodnúť. S Angličanom po anglicky, s Grékom po grécky a s Maďarom pri najhoršom po česky. Kde si zistil, že som Slovák? Vesničko má Šedicková. Kto nám dával okovy? Ne, ja nechci k Turkovi. Koho zásluhou sme vpredu? Biografu 57. Čo ti ešte vrta v hlave? Mají rohlík, pane Pávek. 4 muchy jednou ranou. Naskledanou. Ten, kto veľmi chce a ten, kto má chuť, ten sa predsa musí s každým dohodnúť. Ten, kto veľmi chce a ten, kto má chuť, ten sa predsa musí s každým dohodnúť. Ten sa predsa musí s každým dohodnúť. Ten, kto veľmi chce a ten, kto má chuť, ten sa predsa musí s každým dohodnúť. S Angličanom po anglicky, s Grékom po grécky a s Maďarom pri najhoršom po česky. Kde si zistil, že som Slovák? Vesničko má Šedicková. Kto nám dával okovy? Ne, ja nechci k Turkovi. Koho zásluhou sme vpredu? Biografu 57. Čo ti ešte vrta v hlave? Mají rohlík, pane Pávek. 4 muchy jednou ranou. Naskledanou.